No, ale už začína. No dobre. Môžeme? Môžem ho dvihnúť? A vypovieš mi? V najnovšom čísle časopisu Slovak in Ireland sme si na fotenie pozvali dvoch nadšencov z Korku, ktorých pozná, hádam, každý korkáč, Slávku Lindvajovú a Mareka Ledeckého. Fotenie s nimi vo Phoenix Parku sme si naplno užili. Nechýbal smiech a dobrá nálada. V rozhovore s nimi sa dozviete napríklad aj to, že tu len v Korku naozaj existuje a nie je to len mýtus. Marek ho totižto na vlastné uši videl. Ahojte, volám sa Slávka Lindvajová. Ahojte, volám sa Marek Ledecký. A žijeme medzi vami. Už 3,5 roka organizujeme slovenské party. Každý mesiac k nám chodí 200 až 250 Slovákov sa baviť. Prvú Slovákovicu sme spustili 1. októbra roku 2008 a odtedy sa periodicky každý mesiac spolu stretávame. Mali sme 42 rôznych tém. A uvedomili sme si to až teraz, že ich bolo 42. Takže ďalšia bude určite oslavná. Podľa nás žije v County Cork asi 3000 Slovákov. Máme slovenské sväté omše raz v mesiaci, taktiež je skupina chlapcov, ktorí hrávajú futbal každú nedeľu. Máme fotoklub. Máme motorkárov. Keď sa povie Slováci v Korku, prvá vec, ktorá ma napadne, je súdržnosť. A celý rozhovor s nami nájdete v ďalšom čísle časopisu Slovak in Ireland. Ivana Hajduová je naša nová redaktorka, ktorá pracuje ako recruitment manažér. V Írsku má s touto prácou viac ako 6-ročné skúsenosti, ktoré zúžitkuje v jej seriáli o práci v Írsku. V najnovšom čísle sa budeme venovať tematike, ako sa zorientovať na pracovnom trhu v Írsku a takisto ako sa zorientovať v spleti pracovných zmluv. V nasledujúcich vydaniach si prečítate, ako napísať štrukturovaný životopis, ako sa vyhnúť najväčším chybám pri písaní motivačného listu a takisto ako úspešne absolvovať pracovný pohovor. Najdôležitejšia rada pre uchádzačov o zamestnanie je: načítajte si materiály, pripravte sa, urobte si domácu úlohu. Máte v roku 2011 menej peňazí? My vám povieme, prečo je váš čistý príjem v tomto roku nižší. Pripravili sme aj aktualizovaný prehľad niektorých rodinných dávok v Írsku v roku 2011. Michal Bartolén je rodený Prievidžan, ktorý sa v Írsku preslávil ako gitarista slovensko-írskej kapely The Fallen Drakes. Viac o ňom sa dočítate v najnovšom čísle. Dozviete sa, čo má pivo Guinness spoločné s Guinnessovou knihou rekordov a katedrálou svätého Patrika, ale aj to, že má menej kalórií ako pomarančový džús. Ďalšie zaujímavé témy, články, ľudia. 84 strán. 18 distribučných miest. Slovak in Ireland. Žijeme medzi vami. Máme tuleňa z Riverly, ale ten tuleň tam je fakt. Naozaj je tam ten tuleň. Keďže sa nám blížia majstrovstvá sveta v hokeji, tak samozrejme, že budú organizované hokejové zápasy. Pre upresnenie ešte áno, budú organizované hokejové zápasy, ale v Korku sa budeme len na nich pozerať. 3,5 to roka. máme spolu. 3x12 je 36, plus 6 je 40. 3. Ja pozdravujem všetkých svojich kamarátov do Dublinu a taktiež pozdravujem moju mamku, aj môjho brata Adama a môjho ocka. A ešte chceme pozdraviť sponzorov. Sponzorov tohto pořadu. Pozdravujem kamarátov z Francúzska, aj moju priateľku Juliette. I got the new Slovak
cleaner and she was hoovering my stairs for 2 hours. And then I realized that she is Slovak. Ja som to na prvýkrát nepochopil. Toto bude použité proti nám.